Ja sa spýtal, prečo nejde šmíkačka? Nejde, druhý plavčík. Išiel na... Funguje ako všetko tu. Plážové kúpalisko s bufetom. Kúpať v jazere tu. Reštaurácia s struhmi s rybami tiež nefunguje už 2 roky či koľko. Ale sú tu kačičky. No. Funguje. Takúto super vodu tu majú deti. Pre detičky tu sa môžete umyť si nohy. To krásny obrázok.
funguje. Ste si chceli nohu zlomiť?